Tak, Katka, teraz sa pevne drž. Urobíme kotrmelec, dobre? A hej, šuch! Super! Super! A teraz Filip, poď. Ja to dám sám. Aha. Dobre. Ea, hop, opatrne. A teraz poďme robiť kotrmelce v tráve. Dobre, super, ideme. Kotrmelce neviem. A tak sa budeme len tak kotúľať, poď. Poď naspäť, poď. Rýchlejšie. To je super. Fú, to je teplo. Nie. Idem sa hojdať. Spievanka, poď so mňou. Spievanka. Čo sa stalo, Filipko? Aha, mám niečo na ruke a nejde to dolu. Ukáž? To je nejaká špinka, doma si to vieš. Ukáž. No zdá sa mi, že to je kliešť. Čo? Kliešť? Aký kliešť? Daj ho dolu, spievanka, rýchlo ho daj preč, ja ho nechcem. Neboj sa, Filipko, však dáme ho rýchlo dolu, ale ja úplne neviem, ako sa to robí a nemám tu na to ani žiadne nástroje. Kliešte? Ale nie kliešte, stačila by obyčajná pinzeta. Viete čo? Mám nápad. Potrebujeme odbornú pomoc. Zavoláme si doktora Ďatla zo Spievankova? Dobre. Tak ideme na to. Pripravení? Áno. Fidliky, tidliky, tram-ta-ta-bam, čarovná píšťalka, prinies ho k nám! Dobrý deň. Dobrý deň, doktor Ďateľ. Čo sa stalo? Kde sa stalo? Komu sa stalo? Kto potrebuje moju pomoc? Filip má kliešťa. Rýchlo ho daj preč, doktor Ďateľ. Ukáž, hneď sa ti na to pozriem. Áno, je to kliešť. Máte pravdu. Čo teraz? Teraz ti ho rýchlo a opatrne vyberiem. Hral si sa v tráve? Áno, robili sme v tráve kotrmelce. A prečo nemáš na sebe mikinu? Bolo mi teplo, dal som si ju dole. Keď sa ideš hrať do trávy, musíš mať oblečené niečo s dlhým rukávom. A dobré je zasunúť si konce nohavíc do ponožiek, aby sa ti kliešť nemal kade dostať na kožu. Aha, to je výborný nápad. To je taká jednoduchá nohávová a rukávová protikliešťová ochrana. A nastriekali ste sa repelentom? O, nie. Čo je to leperentom? Repelent je špeciálny sprej proti kliešťom a proti inému hmyzu. Keď sa ním nastriekame, jeho vôňa odoženie kliešte preč. Ale dnes sme si ho nezobrali, veď iba začína jar. Myslela som si, že kliešte sú iba v lete. Omyl. Veľký omyl. Kliešte vyliezajú už keď je vonku 5 stupňov Celzia. Na jar, v lete aj na jeseň vyliezajú na stebla trávy a čakajú. Keď sa niekto priblíži, chytia sa ho a už sa ho viacej nepustia. Prečo si na mňa liezol, ty kliešť jeden protivný? Už aj zleš dole, počuješ? Ten ťa neposlúchne. Každý kliešť sa živí krvou. Keď sa dostane na kožu, urobí malú dierku, prisaje sa a začne cicať. Aj tomuto tvoja krvička veľmi chutí. Fú! Kliešte sú potvory. Miesto, kde sa prisajú, nebolí. No a preto je niekedy veľmi ťažké ich odhaliť. Nepríjemné však je, že niektoré kliešte majú v sebe choroby. Volajú sa borelióza a kliešťová encefalitída. Ťažké slova. To si nezapamätám. Nevadí. Pamätať si musíš len to, že ho musíme čo najrýchlejšie vybrať, aby sme od neho tie choroby nedostali. No tak ho už rýchlo vyber, doktor Ďateľ. Už sa na tom pracuje. Spievanka, podrž Filipkovi rúčku a ty, Filipko, ňou nehyb.
Neboj sa, nebude to boliť. Pokojne dýchaj a nemykaj sa. Podrž mi vrecúško a ja chytím kliešťa pinzetou. Takto. Stačí ho držať. Nekrútiť, nepotierať olejom. Len jemne podržať. Trpezlivo kývať z jednej strany na druhú a jemnúčko ťahať. Tak. A už sa pustil, podarilo sa. Aha, pozrite. Fú, konečne. Nechytať, nepučiť nechtami. Kliešťa vložíme do vrecúška, zavrieme ho a vrecúško s kliešťom potom hodíme do koša. A teraz ti to vydezinfikujem. Neboj sa, nebude to štípať. Tak. Si statočný, Filipko. Hotovo. Ale to znamená, že kvôli tým škaredým kliešťam sa teraz už nemôžeme hrať v tráve? Nie, kliešťov sa nemusíte báť. Pokojne sa ďalej hrajte v tráve, v parku a aj v lese. A keď prídete domov, hneď si poriadne poprezerajte celé telo, či na ňom neobjavíte malú čiernu bodku, ktorá drží ako kliešť. Aby som nezabudol. Filipko, pamätaj si dnešný dátum. A to miesto, kde bol prisatý kliešť, si dobre pozoruj niekoľko dní. Ak by sa ti tam objavil červený fliačik, alebo by si ochorel, vyberte sa s maminou k lekárovi. A on to vyrieši. Keď ideme do parku či do lesa, niečo malé ticho v tráve smeje sa. Čaká, kým sa priblížime, chytí sa nás v lete, v zime, nepustí sa len tak sám. Je to kliešť, už ho poznám. Menší ako šmendlíková hlavička, vlezie do ponožiek, vlezie do trička. Chce sa hrať na schovávačku, možno vlezie aj do vačku. Veľký pozor naň ho daj, ponožky si vytriasaj. Kliešte, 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 prezradím ti na ne ešte. Občas choré bývajú, chorobu nám predajú. Kliešte, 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 prezradím ti na ne ešte. Krvičku nám cicajú, inú prácu nemajú. Keď si nájdeš čiernu bodku na tele, vyskoč zo stoličky, vyskoč z postele. Mamka, ocko pomôžu ti, nemôžu to robiť deti. Kliešťa treba vybrať hneď, to je správna odpoveď. Keď sa chceš pred kliešťom dobre ochrániť, v lese, v parku musíš ostražitý byť. Dlhé trička, dlhé gate, zakasané stále majte. A keď domov prídete, hneď sa